A či si mi tu pištík môj? No a kde by som mal byť? Už vedia len tak rekul, či nie si dole v dedine pri predsedovi. Myslíš konkrétne nášho predsedu? Už myslím konkrétne jeho Anču pištík môj. Jaj, Anču mi ti radšej tento týždeň ani nespomínaj. Krepa je ako noc o 12:30 na obed. A čože sa stalo? Vari zase chcela, aby si jej po latinsky recitoval. Ale horký, že spievať som mysel. Slovenské mamičke. A vraj to bude teraz furt pred naším týmto stretnutím vyžadovať. Joj, tak to iste od predsedu pochytila. To ti je za to strašne krepý zvyk. Už, pištík môj, nezávidím ti. Komu by sa chcelo 4 razy za hodinu spievať? Povedal som jej. Nak si konáríka z kazety pustí a nak ma neotravuje. Dobre si jej povedal, pištík môj, súvisle, až mi je to divno. No, už nám skončila sranda. Predseda sem za Sigmieri. Joj, predseda teraz nemá dobrú náladu. Zdenku mu z družstva zobrali. Hej, a kde? Už akože ide na ministerstvo zahraničia do Bratislavy. Už neviem, kto bude teraz predsedovi výkazy o dojivosti vypisovať. No hádam, nie my. Ale kde, pištík? To sa nás aj tak netíka. Tu žiadno mlieko nemáme. Čo nakoniec nie ani tak divno, keďže už ani oviec nie. No ale už buď ticho, lebo blízko je a počuť bude. Ahaj, vítajte, predseda. A čože nám nesiete dobrýho? A ja vám dám, že čo vám nesiem, a chlapi. Naozaj nesete, čo ste si to zase v meste objednajku a za 10 miliónov korún. Čo vám, šíbe alebo čo? Ale my, že sme si voľačo objednávali, predseda... Jaj, pištík. No, Boženu sme si objednali. Hej, a keru? Ale pištík, nepamätáš, no. Boženu, čo tie míny vie pohľadať. Mysleli sme si, že by mohla nás aj naše ovce, no. Jaj, hej, už viem, ale neviem, veru, či sa jej to podarí, keď sa to ani predsedovej Anči nepodarilo. Aj nahajte, vy mi Anču na pokojku a chlapi. No. Zdenku mi zoblají, vy mi Anču berete, už som tam ako Jakeš. Predseda, a to je kto? Što ti bol taký kôl v pote, pištík, no. Jaj, a nepoznám takýho. No, aby všetkým mu nebol koniec, tak mám ísť so Zdenkou do Anglicka, Aj som všade s ňou chodil, aj do Brezna sme raz išli vlakom, tak ma chce do sprievodu, no. Už ale Anglicko je krásna krajina. Tak som počul. Bude sa vám tam páčiť. A keď nie, však šľahnite si slivovicu a hotovo. No, a čo tam budem robiť, však my tam nikto nebude rozumieť, tak čo? No ale z toho si vy nič nerobte, predseda. Ani my vám tu nerozumieme a tu sme. Ani pozdraviť sa neviem, ani pivo pýtať, ani kobásy, ako keby tam budeme všetci vyzerať. Á, to sa nemyslíte báť, predseda. Na to si už vo svete zvykli. Nuž, a čo sa toho druhého týka, máme tu slovník, viete? Naučíte sa zo pár vied a hotovo. Akých vied zase, Však dočkajte už, no. Slovníčok vytiahnen. No, aha, napríklad. Čo robíte večer? Čo by som robil, spím, no. Ale nie je to akože... To akože keď sa budete chcieť opýtať ako po anglicky, že čo robí večer, no. No a čo trepete kreposti, to sa spýtam aj Zdenky a po slovensky, Ale mohli by ste aj po anglicky. Urobíte dojem. Hej. No tak dobre, no tak prečítaj, ako sa mám pozdraviť, keď z lietadla vypadnem. Už tak to je veľmi jednoducho. To poviete hello. Hello? Hej, hello. No a tak hello, no. No, ako dobre vám to ide a báli ste sa. Hello, ani som nevedel, že viem tak dobre po anglicky, Tak sa tam všade zdravia. A keď budete chcieť pozdraviť predsedu, tak poviete... Nazdar, Vlado. Čo? Chlapi, tak má mikro, nestrašte ma s týmto.
No, nahajme to tak, poďme ďalej. Alebo keď budete chcieť voľakoho pozvať na čaj, počkajte, na čaj pozvať, aha, Ľaľa, tu je to. Milá slečna Jenkinsonová. Kto? Jenkinsonová tu píšu. Tu nepoznám, kua, to je kto? No či ja viem, no. Asi vás bude čakať na letisku. Hej? No tak čaká, keď sa jej chce v takom teple. No, a tak poviete, hej? Dear Miss Jenkins, it would give a... Čo vraví? Uráža nás? Či ja viem. To zase ste boli ešte dochliapaní, čo? Ale nie, predseda, však to je už po anglicky toto. Ale netreb, po anglicky je hello. Ale tak to viem. No viem, a to mám povedať z Denke, keď sa ma spýta, čo robím večer. No. Chlapi, počkajte, neviem, či my toto voľa kedy dokončíme, no. Tak skúsme druhovo, no. Napríklad, keď budete chcieť voľa, čo platiť predseda. Tak je muž načisto debeko. Čo mám ja platiť? Ešte som ani nikde nešiel. No, nahajme to tak, dobre. Aha, Ľaľa, toto je ľahko, aha. Toto je ľahko, pištík. Počúvajte, predseda. V zime tu mrzne, hej? It freezes in winter. Skúste si to, predseda. It freezes in winter. In winter. No to je ako, to použijem, len škoda, že je júl. Nie, im to povedzte, predseda. Nech vedia, že nie sme krepí. A keď tam už budete, tak nám zavolajte. Dunčovi sme mobil kúpili, má ho furt zapnutý. Stačí zavolať a hneď dobehne. Ozaj, počkajte. Pozriem telefonúvania. Ľaľa, tu je. Haló, tu je pán Brovn. Kto? Voľáky Brovn, no. Už nie Jenkinsonová. Ale čak tá bude na letisku, no. Aj? Tento bude asi v búdky, alebo čo? Nie je tam tých Angličanov dáko veľa? Chlapi. Už čo ja viem, no jeden Brovn v každej búdky. To mi je jedno, aby ma tá Jenkinsonová čaká, kurva. Takže keď budete volať Pištíkovi, tak poviete Hello, Štefan. Štefan? A to je zasa kdo, kurva? Ste vavej, že Brown? Ale Brown. Však tuto Pištík je po anglicky Štefan, no. Hej. Tak toto keby vedeli naši, alebo aspoň Anča. Poviete Hello, Štefan, how are you? No akože, či som náhodou nemal haváriu, lebo... Ja viem, kurva, rozumiem anglicky, nie? No. Štefan? To je ako inšpektor Derrick, kurva, aj tam je Štefan. Ale jemu nemyslíte volať. Hej, chlapi, minule som sa díval, kurva, tam jedni ho zabíjí, nikto nevedel, že kto, ani Derrick, kurva, nevedel, a ja som vedel, lebo som to už raz videl. No, chlapi, tak si to hádam pomaly zhrnieme, hej? Čiže na letisku by mala čakať Jenkinsonová a v búdky je Brovn. Ale veď viem, nie som krepikla. Jenkinsonovej poviem hello, Štefan. No, a Brovnovi it freeze in winter, kurva. Dobre ste mu povedali, krepáňovi, keď v búdke stojí. Jaj, chlapi. Aj tak ja nemôžem nikde ísť. A to už zase prečo, predseda? Však ste už hotový Angličan. A ako tam môžem ísť, keď vôbec neviete, ako mám povedať po anglicky kua kua?